Počas nedeľnejšieho zápasu s basketbalistami z Handlovej privítali domáci extraligisti špeciálnych hostí. V prvých radoch ich povzbudzovali deti z domu Charitas svätého Jozefa. Pre tieto detičky je to niečo výnimočné, nemajú tu možnosť sa dostať niekde mimo zariadenia. To znamená, že je to pre nich určite niečo také zaujímavé, krásne. Zariadenie Spišskej katolíckej Charity sa stará o deti opustené, týrané, s mentálnym, telesným i kombinovaným handicapom. Uvedomujeme si, že nie každý mal také šťastie ako my, ako hráči, ktorí môžu hrať a rozdávať radosť. Si prvýkrát na basketbalovom zápase, alebo si teda už bol na takýchto zápasoch? Prvýkrát som, páčil sa mi, ale sme prihrali. Čo sa ti najviac páči? Alebo to boli chlapci, čo sa ti najviac páči? Áno, jak behali a jak dávali do koši. Deti si užili nielen zápas, svoju hravosť predviedli hlavne po ňom. V zahraničí je bežnou praxou, že všetci športovci sa snažia rozdať radosť po školách, po takýchto zariadeniach. Proste žijú s tou komunitou, ktorú potom veľmi radi prijímajú na zápase. A my sme chceli ísť týmito krokmi, ako veľmi nám k tomu pomohla aj tá spolupráca s kanadským partnerom, ktorý toto tu má ako úplný štandard. Extraligoví basketbalisti aj osobne zavítali do domu Charitas svätého Jozefa a vo štvrtok 9. novembra sa stretli s opustenými, týranými a ťažko zdravotne postihnutými deťmi. Ich osudy nenechali chladnými ani týchto zdatných chlapov. Spoluprácu hodnotím naozaj veľmi pozitívne, pretože spojiť šport a charitu je možno pre niekoho absolútne nespojiteľné a podľa mňa je to úplne ideálne to spojiť. Basketbalisti a mužstva majú naplánované návštevy aj ďalších inštitúcií a v rámci svojich možností chcú pomáhať nielen deťom. Napríklad už v sobotu 18. novembra na základe spolupráce s občianskym združením Venus nastúpia basketbalisti na domáci zápas v ružových dresoch. Symbolicky tým vyjadria podporu všetkým, ktorí bojujú s rakovinou prsníka.